Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Čau, dnešné video. V tomto videu si ideme otvoriť nejaké tie 88 plus peky, vyšli proste včera, kde máte 88 plus 5 hráčov, 88 plus garantovaných v jednom peku. Šialené veci z toho padajú, dajte mi v komentároch, čo vám padlo a možno si robíme aj pack and play v tomto videu, že otvoríme si na našom účte ten pack a dáme si ich do týmu a zahráme s nimi nejaký ten zápas. Takže ak sa dnešné video bude páčiť, zanechaj určite like, nezabudnite nechať dobre zapnúť notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto kanáli. Ak ma chceš náhodou podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stlačím tlačítka pripojiť sa a dostať za to rôzne výhody naspäť. Takže poďme rovno na to. Sme na prvom účte, no a uvidíme, čo dokážeme peknúť túto týpkovi. Samozrejme, za to skompletizovanie dostanete aj nejaké iné peky. Tuším, že sú tradable tieto gold upgrady a tak, takže môžete teoreticky z toho aj coiny zarobiť, nielen untradable veci dostať. Takže prvý balíček bol hráču, je to board a je to špeciálna karta. Ej, hovoril som, zarobili sme mu coiny práve. Čo ti dáva? Dámsko, Branka Schmeichel, že Team of the Week Moments. Nie, ok, Team of the Week 86, 5, čo to je, 87. Let's go, nejakých 20k minimálne sme mu zarobili. Môže byť, takže počkaj, poďme sa uistiť teda, či som nehovoril bo boss. Myslím, že sú tradable. Jop, sú tradable, práve sme mu zarobili proste koľko coinov. Jop, nejakých 25 tisíc. Môže byť, si myslím. Takže poďme na prvý gold upgrade pack, to bol úplne ten najhorší a proste hneď v tom inform. A ok, tuto to board nebude. Posledný gold upgrade predtým, ako sa vrneme na ten najšialenejší pack, ktorý kedy vyšiel snáď. A ok, tuto tiež nebude board. Tak myslím si, že sme nikdy v histórii FIFA nemali šialenejší pack, ako vyšiel teraz. Nikdy sme nemali toľko vysoko hodnotených hráčov garantovaných v jednom packu. Nikdy. Ak náhodou hej, tak dajte v komentároch, ale ja si na nič také nepamätám. Toto je pre mňa najšialenejší pack v histórii FIFA. Takže poď, toto je prvý, čo otváram, potom uvidíme aj čo pôjde na našom účte, aké tak ešte niekomu inému. Takže poďme sa pozrieť. Fakt som zvedavý extrémne a snad to bude niečo good, snad tam bude niekto použiteľný, môže tam byť napríklad aj Saint Maximin, môže tam byť Football Day Bappe, proste všetky možné tieto karty. Bude to čo to je čo? Ja neviem vôbec, čo to je. Ja absolútne neviem, čo to je. Salah! OK, to je tuším 91 UCL Salah, ak sa nemýlim. 91? OK, to je good, to by som povedal, to je win, lebo môžeš tam mať stále 90, 89, 88, samozrejme tam nejakú budeš mať asi, ale to je win. Toto, keby padlo na našom účte, ja som veľmi spokojný už len s tým, že to je 91 rated karta, čiže proste máš veľkú hodnotu, môžeš použiť do ďalších SBC, takže very nice, OK. No a poďme sa pozrieť, čo sa bude skrývať ešte za ním. Hovorím, tam môže byť všetko možné, hrozne veľa špeciálnych kariet teraz spada, takže let's see, bude za ním ešte niekto neuveriteľný, môže tam byť fakt hocikto, poďme sa pozrieť a... Neuer, OK, okrem toho to nie je nič neuveriteľné, ale stále 91 a 90 a ostatné sú 88. Tu máš nejakú hodnotu, že 30, 60, 90, možno nejak čo, 200k tu máš cca v hodnote, ako keby len ratingov. Salah určite stojí viac ako najnižší rating 91, jop, takže pretty nice by som povedal, nie je to vôbec začiatok. Poďme ďalej. Takže sme na ďalšom účte, ideme otvoriť druhý tento tu pack. Prvý bol podľa mňa dosť dobrý, akože 91 a 90 bolo dosť slušné, takže poďme sa pozrieť na to. OK, má tu aj 284 plus hráčov, takže uvidíme, či náhodou niečo z toho nepekne. Poďme najprv na tieto tu gold rare upgrady, ktoré sú tradable samozrejme. Uvidíme, či nejaké coiny z toho nebudú. OK, boardík z toho nebude prvého. Druhý gold rare upgrade, alebo teda gold upgrade proste, bude obsahovať board konečne. No poď, jo, pekneme ďalšiu špeciálnu kartu. Áno, pekneme, ty vole. OK, je to asi iba nejaká 83, 2 alebo niečo. Ale je to minimálne 10k. Kto to je? Toliso. To je, počkej, to je 85, nie je to nejaké bujnuté. Jo, 85, no tak to je nice. Tak to je nice, aspoň nejakých 15k sme mu zarobili proste v coino. To isté aj minulému týpkovi sme zarobili nejaké tie coiny z tých gold upgradeov, takže môže byť, si myslím, koľkože to stojí. Jo, 15 tisíc. No nič, poďme tento prvý upgrade otváram. 84 plus dvakrát, sú tam dve 84, takže poď. Poď, daj tam walkout, daj tam špeciálnu kartu, please, no tak nebuď non-walkout. A je to špeciálna karta a je to walkout, takže bude to 84 plus, to je jasné. Slovák, wait, what? Brankár Dubravka, ej, čo ti dáva, 85, Maťko Dubravka, this is my sen. Tak toto je extrém, chalani, akože keď s týmto nebude týpek spokojný, tak neviem s čím by iným bol. Toto ako, a to sme ešte neotvorili 88 plus pek, a už máme Maťka Dubravku, najlepšieho brankára na svete, čo ti dáva. OK, takže, aha, ty vole, no tak tu sú dva najlepší brankári na svete ľudia. Z Barcelony, keďže ani Barcelone, a Slovák, ty vole, tuto Maťko Dubravka, tak to je akože... Topové duo. No nič, môže byť. Celkom good tie predošlé peky. Poďme sa pozrieť na to, čo pekneme z tohto najdôležitejšieho peku. No tak vie, poď. Prekonáme 91, bude to ťažké, ale uvidíme. Všetko je možné. Poďme sa pozrieť na to, čo to bude za špeciálnu kartu. Len mi nedaj Salaha dvakrát za sebou. O môj bože, on to bude asi zase Salah, nie? Či čo to je za typ štek? Nie, počkej, toto je, čo to je pre Boha? Čo to je? Eriksen. Oh no.
please, aspoň nech tam je veľa tých 89. Aspoň nech tam je veľa tých 89, lebo toto nevyzerá nájdenie. To nevyzerá nájdenie. Toto sa mi nepáči. Toto je horšie. Please, nech tam je viac tých 89. Nech tam nie sú samé 88. Ako samé 88 okrem toho, ale akože je to Theo Hernández, ktorý má top kartu, ale je to cool karta. I don't know, koľko napríklad stojí Theo Hernández. Ako on má vysokú hodnotu aspoň, he, ale ako neviem, no. Nič extra. Už. Takže to bolo všetko k vašim pekom. Teraz ideme na náš účet a toto nám padlo. Neotvoril som to ja, otvoril to Freak, ale máme to natočené. Padlo nám z tohto peku toto. Nebolo to ideálne, 1,89, ostatné 88, čo narobíme, ale aby sme si toto video aspoň trošku osviežili, aby to nebolo úplne len také mŕtve, tak urobíme si zase to, čo vás celkom bavilo, a to je Pack and Play. Tento tým som postavil z tých hráčov, čo sme mali. Je tu ten Pique, je tu ten Theo Hernández, je tu ten Kimmich, je tu ten Alberto a je tu ten Bernardo Silva. Dal som tu hráčov, ktorých moc nepoužívam, dal som tu proste Darbegan Stegena, s ním nehrám, dal som tu Tagliafica, s ním nehrám, dal som tu Besta, s ním nehrám, Riberyho, s ním nehrám, tohto Aduriza, s ním nehrám, takže len taký proste random tým a pôjdeme do priateľského zápasu do Max Chemistry, aby sme nemuseli ísť do Rivals s 80 chemovým týmom, takže ideme rovno do toho, uvidíme, či niečo tí, čo nám padli, zahrajú. Takže poďme sa pozrieť, koho sme tu našli. Leva, Coutinho, to je full LOL, full Bayern team. Ok, neviem prečo hrá Max Chemistry mod, keď má určite Max Chemistry s full Bayern teamom, ale ideme na to. Dobre, Kimmich obral Kimmicha, tak sa mi to páči, môj Kimmich je lepší ako jeho, come on. Zase Kimmich obral Kimmicha, ja hovorím, môj Kimmich je lepší ako jeho Kimmich. Poď Frank, no tak, to je to na Besta, George Best, heel to heel. Ešte zastav na Riberyho, to bolo na Riberyho, ale nevadí. Je tu Kimmich, Kimmich môže dať celému Bayern skvadu gól, ale nedá, lebo nechce. Poď Best, zastavíme. No tak niekto mi nabehnite. Ribery, počká na Kimmicha teraz. Aduriz, napal to tam! Aduriz, čo ti dáva? Úplne som nečakal nič od Adurisa, ale zakončovať? Vie no, hýbať sa a driblovať to už je iná vec, ale zakončovať? To je pre neho. Very nice zakončenie 1-0. OK, chalan sa naštval, očividne. A sabol si tam Neymara. Chalan si povedal, vieš čo, tento ma nemôže poraziť v tých priateľských zápasoch. Dám tam ty vole svojich hráčov z mojho main squadu. Ide tam Neymarik, ty vole. Ešte určite je to ocnie. A je, máme problém. Máme veľký problém. Tio, Ter Stegen, come on. Pekne, zase Kimmich obral Kimmicha, ty vole. Môj Kimmich úplne ničí jeho Kimmicha, ale že totálne. Aj to som zle načasoval, jak som vybehol. Stegen! Dobre, tak už chápem, prečo všetci hovoria, že Stegen je najviac OP brankár. Škoda len, že ho nemôžem linkovať do môjho hlavného tímu, no. Takže máme tu polčas, vyhráme 1-0. Týpek je fakt akože slušný, super. Som sa bál, že narazíme nejakého nuba v kreatívskych zápasoch, ale môžete vidieť, vyrovnaný zápas. Možno si nezlušujem vyhrávať. Jediné, kto nám to vlastne, kto nám spôsob dovedenia, bol proste Aduriz a jeho longshot. Takže poďme skúsiť dať nejaký ten druhý gólik a vyhrať to. No, tak Pique, ty vole, gold Pique, je 58 pace, či koľko, tak to asi niečo. O môj bože, to nebol ani faul, ja som ho úplne proste tým pádom mal dal zlú strelu, že som ho takto tlačil. Môže byť, vôbec sa nesťažujem a teraz Aduriz môže z protiútoku niečo vymyslieť. Poď fake shot, rozbehni sa ešte, pozor, príde tam Stegen. Aduriz, máš toho? Tam som to nechcel, ešte späť na Adurisa. Aduriz, prihraj to, no tak tu máš niekoho do riti. Vidíte, zase, môj Kimmich je proste lepší ako jeho Kimmich, ako úplne ženou kapa. Aduriz. Dragback, skús nám napaliť, Neuer vyráža. Aj, no tak super, ešte aj Summer Hit Zlatana si tam sabneš, hej? Ty vole, taký tryhard v priateľákoch proti mojemu random týmu. Je to tam, chalani, je to tam, normálne my sme vyhrali. Je to tam, chalani, tam sabol Neymara, sabol si tam Summer Hit Ibru, nič mu nepomohlo, porazili sme ho aj tak. Dobre, ako tesne, týpek bol dobrý. Man of the match som išiel práve povedať pre mňa Kimmich a aj prehruje Kimmich, fakt. Jedna asistencia a proste odobral každého, hlavne toho jeho Kimmicha. Ak je to toc Kimmich, ten čo mal, ty vole by som sa dostral. No nič, fakt vyrovnaný zápas, ale vyhrali sme. Takže hovorím, ako ten Man of the match Kimmich, na to, že iba Man of the match, že nie je napríklad jeho toc karta, topovka, ten Theo, alebo teda Lucas Hernández tiež vôbec nebol zlý, takže ako celkom mohlo byť, celkom to mohlo byť. No a keďže sme
odohrali priateľský zápas, tak si aj otvoríme ešte pek na záver. No a v tomto peku to bude čo? Ty vole, kým ich nie, ďalší alebo niečo. Poďme sa pozrieť, bude to. Je to snowboard, OK. Dobre, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, nezabudnite zanechať odber, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto kanáli. Ak ma chceš náhodou podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stlačím tlačítka pripojiť sa pod videom a dostať sa tu rôzne výhody naspäť. A to bude všetko. Ak máte nejaké nápady na nejaké budúce pack and play alebo niečo v tomto zmysle, dajte vedieť v komentároch. Napíš mi do komentárov aj, čo ti padlo z tohto 88 plus packu, ak si to robil. To bude odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim. Čaute.